Zmrtvíme to treba rázne rozbaliť. Je 472. tréningový deň na bojového potkana. Ideme rešpektovať. Tohto dojazíme. No nemôže. Tohto dojazíme. Je 10.11.2023. Začíname 18.30. A dojazíme tohto pičeného hamrana. Ako pod nás. A dneska sú výťahy, drepožrty a klikožrty. Klasický setup je piatok. Vypadáme to klasický setup. Samozrejme sú to prekrené časy. Nikto o tom nepochybuje. Ale že zlikvidovať dve funkcie, zrušiť funkcie viceprezidentov historicky prvýkrát, len preto, aby ste zároveň vytvorili tu, to je čistá poprava. Teraz vlastne pán Juhás robí čo? Tak pán Juhás zrejme mu zrušia poverenie, lebo on bol poverený a zostane tam na tej funkcii, na ktorú bol pôvodne zaradený. Neviem, či je to funkcia nejakého radového príslušníka, neviem, na akej. Na inšpekcii? Áno, áno. A pán Daňko je stále riaditeľ NAKA? Pán Daňko je stále riaditeľ NAKA, takže je na dovolenke, ak sa nemýlim teraz, ale je stále riaditeľ. A on má tiež status chráneného oznamovateľa. Aj on má ten status. Viete, paradox je v tom, že tí dvaja viceprezidenti boli ochotní odísť dobrovoľne. Tak neviem, prečo sa tie otvorené dvere vykopli. Prečo ich cítil potrebu pán minister vykopnúť a takýmto nedôstojným spôsobom tu znásilniť zákon. Čo sa teraz deje na NAKE? No, pracuje sa ďalej, tak je doteraz. Ten duch tam zostal, pevne dúfam. Čiže sa má pracovať a má aj postupovať podľa zákona, tak, jak sa patrí a podľa pokynov dozorujúcich prokurátorov. A dá sa politicky ovládnuť celá NAKA? Určite áno, dá sa. Tak, ako? Takže vymeníte riaditeľa, vymeníte jednotlivých riaditeľov odborov, príslušne potom ďalších oddelení a už budete pridelovať spisy vyšetrovateľom typu Jombik, Barochovský, ktorí boli napríklad dvorní vyšetrovateľia Kočina. Videli sme, že čo sa oni chytili, to išlo dostratená. A keď tam prišli slušní vyšetrovateľia, tak sa to chopili a pán Kočner je pravoplatne odsúdený. Čiže vlastne, keď vymeníte ten manažment, tak ten potom rozhoduje, kto čo vyšetruje? Áno, lebo nám také nie je elektronické pridelovanie spisov. A vy tým, komu to pridelíte, už viete, že či ten policajt to vyšetrí alebo nie? Presne vieme, že akí sú tí vyšetrovatelia v tom systéme. Lebo aj za Fica tam stále boli vyšetrovatelia, ktorí sa snažili vyšetrovať napriek tomu, kto bol predseda vlády, kto bol minister vnútra. Ale tí nedostávali. Napríklad Čulila a jeho kolegovia nedostávali kľúčové korupčné kauzy na vyšetrenie. To dostávali tí dvorní vyšetrovatelia. A predpokladám, že sa bude postúpať, kto má tradíciu na Slovensku, tak pôjde to v týchto intenciách aj ďalej. A čo tí slušní vyšetrovateľia zostanú tam? Tak predpokladám, že zostanú tam a budú riešiť nejaké trestné činy, ktoré nemajú dosah na politiku. Nemajú celospoľočenský význam a nemajú dosah najmä na korupciu a politiku. Tam, kde budú politicky exponované osoby figurovať, tak tam budú vyšetrovať. Predpokladám, že vyšetrovateľia, ktorí presne budú vedieť, akým spôsobom majú vyšetrovať alebo nevyšetrovať. A čo s tými rozrobenými prípadmi? Oni sa dajú zobrať policajtom, ktorí majú teraz zadať sa novým? No, bez ničoho? Zobrať to môže nadriadený, ale prokurátor do toho môže vstúpiť dozorujúci a prikáže to späť. Na to sme tu mali prípady aj, čo bolo prípad. To sa aj vyšetruje vlastne. Presne tak, takže čiže to nie je úplne jednoduché. Nie je to jednoduché. Tam dozorujúci prokurátor má kľúčové slovo. A keď je to nejaký slušný prokurátor, napríklad z úradu špeciálnej prokuratúry, tak tam ten nadriadený s tým nevie spraviť nič. Ale môžu spraviť organizačnú zmenu, rozprášia celú národnú kriminálnu agentúru, rozhážu tých ľudí po okresoch, po krajoch. Vtedy prídu aj o tie spisy? Vtedy v podstate asi áno, lebo stačí, keď rozhážu tých, ktorí sú nepohodlní. A nechajú tam na nejaké zúžia počet Národnej kriminálnej agentúry, alebo nejakých 200 a zaradia tam tých, ktorí sú nepohodlní. Keď vidíte vlastne, čo sa deje v tých prvých dňoch, ako prebieha tá diskusia, myslíte si, že zostane zachovaná špeciálna prokuratúra, špeciálny súd? Alebo sa to vyrieši znížením tých trestných sadzieb? Tak keď vidím, čo spravil pán minister vnútra na úvod, akým spôsobom, akým tempom pokračuje, že niektorí mu zatlieskajú, tak a tie vyjadrenia vnímame v tom verejnom priestore, že tu treba zrekonštruovať tie trestnoprávne procesy masívne,
aj legislatívne, tak predpokladám, že ten úrad špeciálnej prokuratúry bude, to je otázka času, odstavený. Či už personálnou výmenou špeciálneho prokurátora, alebo zrekonštruuje tú špeciálnu prokuratúru, treba si ju zaradiť pod generálnu prokuratúru. Ale určite budú snahy smerovať k tomu, aby sa tá špeciálna prokuratúra odstavila. A o tých znížených sadzbách, ktoré pripravujú, si čo myslíte? To je humorné. To je naozaj komické. Každý, kto sa tomu aspoň troška rozumie, vie, že o čo tam ide. No, vy hovoríte, že každý, kto sa tomu aspoň trošku rozumie, vie, o čo tam ide, ale tie výsledky volieb ukazujú, ako keby väčšia časť verejnosti nerozumela tomu, o čo ide, a možno ani nerozumie, že prečo sa vy usmievate teraz, keď o tom hovoríte. Tak lebo v týchto časoch znižovať za závažnú korupčnú a vôbec majetkovú trestnú činnosť, tie trestné sadzby, až na úroveň, že je tam možné ukladať podmienečné tresty, tak čo tu zastaví tých ľudí, ktorí tu ohľadali verejné financie v tejto spoločnosti? Podmienka ich nezastaví. Tak podmienka koho zastaví? Ja neviem. Ja si myslím, že keď sú tu miliónové škody a dostanete nejakú podmienku, tak zrejme vás to nezastaví. Prečo by ste v tom nepokračovali? Tak lebo keď to spravíte druhýkrát, dostanete prísnejší trest? Myslím si, že uvažovať takýmto smerom je podľa mňa veľmi nešťastné. Čiže nemáme drastické tresty za korupciu, lebo porovnávajú to s inými krajinami a hovoria, že tam je to iné. No ale tam ani nemajú takú mieru korupcie ako my na Slovensku, takže podľa mňa je to regulované správne. To nie je ako prípad drogovej trestnej činnosti, že na nejakú mastičku, ktorú si doma namiešate z marihuány, vám uložia nejaký 15-ročný trest, čo je naozaj nezmysel. Tam určite treba do toho zasiahnuť a znížiť tie trestné sadzby, ale pri korupcii, ktorá bola jedným z najväčších problémov v rámci našej spoločnosti a naozaj nahlodávala tie verejné financie, je veľmi nešťastné znižovať tie trestné sadzby. Čo ste si pomysleli, keď ste videli tú bezpečnostnú akciu na hraniciach s vodným dielom? No, a videl som už veľa vecí v živote, ale vedel som, že ten výsledok bude nula. Každý, kto sa tej problematike venuje aspoň chvíľu, tak vie veľmi dobre, že je to organizovaná trestná činnosť tými prevádzačmi, ktorí komunikujú, dokonca majú aj niektorých skorumpovaných policajtov na telefóne, takže vedeli sme, že to bude nula. Tá akcia bola pôvodne plánovaná od 7, od 19. do 14.00. Nakoniec zistili, že je to nad 18 hodín zrejme, takže tam je to vylúčené, tak nevedia to spraviť v rámci, lebo ani s nadčasovými hodinami nemôžete prekročiť 18 hodín, nemáte dostatočný počet ľudí, nemá kto striedať tých ľudí, skrátili to na 9. No dobre, ale vlastne áno, vy sa smejete, že záchyt nula migrantov a že zbytočné divadlo, ale vlastne tá druhá strana, pán Šutá Eštok hovorí, Robert Fico hovoria, že to malo preventívny účinok, vlastne ten poverený policajný prezident hovoril, že keď tí migranti zbadali baterky psov a tú silu, takže sa otočili, čiže nemohol... Akú silu zbadali na... Neviem, on povedal slovo sila. Na 655 kilometroch, dodrátajme Dunaj. Nemohol to mať preventívny charakter, že teraz vlastne... Dobre, tak to porovnajme. Tak v Maďarsku je dvojité oplotenie, 5 metrov vysoké, tlakové, senzory, čidlá, elektrina zavedená, drony, každý kilometr, mobilná hliadka, bojuje sa tam aj zbranie používajú. To ich neodradí, ale baterky policajtov, pár stoviek policajtov o dĺžke 655 kilometrov odradí nelegálnych migrantov a prevádzačov od toho, aby prekračovali nelegálne našu hranicu, tak je to naozaj komické. A čo ten výsledok, že možno ľudia sa teraz cítia bezpečnejšie? Že trvala tá akcia od 7 do rána do 5 a o 6 už slobodne mohli prekračovať hranicu nelegálnymi. Ale ten pocit ľudí môže byť dôležitý. Viete, my sme strážili tú hranicu, lebo vláda tak rozhodla, čo sme my neodporúčali. Viete, aký bol výsledný efekt? Stáli policajti na hranici, nestali tam, kde mali na vnútrozemí, kde je páchaná trestná činnosť, ale stáli na hranici, nič nezachytili. A koncom týždňa sme zaregistrovali, že máme 2000 nelegálnych migrantov na území SR. To znamená, že prekračovali bez problémov štátnu hranicu, napriek tomu, že my sme stáli na hraničných prechodoch. No tak neprekračovali tam. No ale asi sme zase späť v tej komunikácii, že títo politici
takouto akciou vedia v ľuďoch navodiť dojem, že sa cítia bezpečnejšie, ako sa cítili, keď ste im vy na tlačových besedách sa pokúsili hovoriť, že vážený, toto nie je racionálne, ekonomické, nemá zmysel, aby som tam poslal celý policajný zbor, lebo to nebude mať žiadny efekt, ale ľudia sa cítia bezpečnejšie teraz. Pozrite sa, sú politici, ktorí... Čiže kde je problém v tej komunikácii? Tam, že sú politici, ktorým to nedá a nevedia klamať a zavádzať vo vzťahu k občanom. A sú politici, ktorí s tým nemajú najmenší problém. Napríklad, ktorí oznámia pred voľbami, že hermeticky uzavrieme hranice, lebo inak sa to robiť nedá. Každých 50 metrov bude stáť jeden policajt. Nie je uzavretá hranica hermeticky. Nestojí každých 50 metrov policajt. Nestojí tam v podstate nikto v takých počtoch. A je to teraz na občanom, aby si to spárovali s tým, čo tu bolo povedané v predvolebnej kampani a vyhodnotili to, že či boli oklamaní, alebo neboli oklamaní. Lebo podľa mňa tá akcia neslúžila na nič iné, iba prekrytie toho, že nie sú schopní realizovať tie opatrenia, ktoré slúžili pred voľbami. Vlastne slúbili pred voľbami. Čo by ste dnes povedali človeku, ktorý sa stretne s korupciou? Má ešte zmysel obrátiť sa na orgány činné v trestnom konaní? Tak vždy to má zmysel a závisí od toho, aká to je korupcia. Ak je to korupcia týkajúca sa politicky exponovaných osôb, tak to bude problematické, myslím si. A... Čiže vtedy by ste ľuďom povedali, nech radšej zostanú ticho a nevšímajú si to? Nie, vždy si ju treba všímať. Máme na to útvary, máme aj úrad na ochranu oznamovateľov, aj cez nich to môžu nahlásiť tú korupciu, zostanú v anonimite. Ale pamätáme si éru, keď fľaše, drobné cukrovinky, čokolády a nejaké drobné peniaze v indexoch na vysokých školách sa tu veľmi masívne vyšetrovali, ale tá korupcia na najvyšších poschodiach bola neviditeľná a mám taký pocit, že policajti postupne ten zrak budú strácať. Čo budete teraz robiť? To neviem ešte, teraz som len skončil, oddychnem si, budem viac športovať, budem sa venovať rodine, konkrétne mamine a uvidím ako ďalej. A aký máte dôchodok? Tak číslo nebudem hovoriť, lebo to sa nepatrí, ale málo slušný, je to veľmi dôstojný. Čiže ani nemusíte pracovať? Tak vyžijem z toho dôchodku, keby som veľmi chcel. Takže mám nejaké hypotéky, nie je ich málo, takže zrejme si budem musieť nájsť nejakú prácu. Ale ako policajný prezident máte dôstojný výsledný dôchodok, tak všetci predo mnou. Čiže kedy sa dozvieme, čo bude s vami ďalej? Keď sa porozprávate s tým pánom Oldorom? A tak áno, musíte ho presvedčiť. A potom si k tomu môžeme sadnúť, ale ja neviem, možno 2-3 mesiace a rozhodnem sa, že akým smerom sa vyberiem. A iné politické strany vás nelákajú? Určite vám telefonujú všetci. Áno, dostal som nejaké ponuky, ale tá politika ma až tak neláka. Ja musím byť vnútorne naozaj presvedčený o tom, že sú tam ľudia, s ktorými to stojí za to. A hodnotovo sme rovnako nastavení, lebo politika sa podľa mňa dá robiť len z presvedčenia. Nedá sa robiť tak. A niektorí vedia robiť aj z vypočítavosti. Ja som nie ten typ človeka. Keď robím niečo, musí mi to dávať zmysel a musím to robiť z presvedčenia. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol Štefan Hamran. Ďakujem pekne za pozvanie. Pekný deň. Počúvali ste podcast v redakcii. Ja som Monika Tódová a do počutia na budúce. Ladies and gentlemen, welcome back to another Fallout 76 video on the channel. In the last week or so, we've got some new data mined items, which is meant to be getting released into the Atomic Shop at some point in the future. Now, bear in mind, with a bit of data mined, these are coming from the servers, which are actually kind of based on the next update, so you shouldn't really be seeing these added into the game until, say, December, but who knows, maybe we'll get some added in early. Now first of all, I want to say a thank you to Sugar Bomb Rads for sending me all of these images. Definitely go check them out over on Twitter. They post a lot of helpful stuff, so definitely go check them out. Diving straight into the data mines now, and starting off with the camp items, we've got quite a few to go through. Starting off with probably the most boring item here is a cushioned bench. Now following that, there is a new instrument on the way with the xylophone. Then we've got the Ohio River Adventures dock. This links in with another item which you will see later on in the video, but overall I think it's quite a cool idea and I'm looking forward to this one getting added in. There's also quite a large new refrigerator on the way called the Meat Locker. Some more letters are coming in as well with these backlit letters. Nothing too crazy about them, but they should look nice when they come in.
There's a new decorative mirror on the way as well, which looks strangely familiar to the one that we got at like the start of the game. Then linking in with the casino, we have this new kind of like art deco kind of casino statue, which looks pretty funky. We also got some more storefront images of the overgrown Russia plushie. And following on from that, we also have these new kind of cool bushes that's getting added in. These are rose bushes and they're coming in two different variants with the white flowers and also the red flowers. Following that, we're getting another wax figurine coming in, and I actually really like this one. It's the Silver Shroud, and I'm kind of liking the idea of someone making a museum with all these thrown in. So yeah, looking forward to that. In the Christmas theme that will be coming around in December, of course, we also have this Vault Boy Nutcracker that's on the way. It's a very small decorative item, but will look cool and nice thing to have at your camp. Now, linking in with them Ohio River Adventure Dock images that we got earlier, here is something called the Bulwark. It's basically a big ship, which you should be able to use in the game. And an interesting one, as you can see in the images, it is placed in water. Now, is it only going to be placeable in water, or will you be able to place this on land? That is the question that I have for you. Now, following on from that, we also have this huge new prefab on the way. As you can see in the image, there is four floors to this thing, and it looks absolutely massive. So definitely looking forward to that getting added in. There's a new camp utility item coming in as well, which is called the Scentomatic Perfume Dispenser. Not sure what this does, but maybe, I don't know, spraying something that smells nice on you might improve your charisma. Guess we'll find out. Very similar to some of the Fashnacht garlands now, there's also a holiday garland on the way. And again, with the casino theme, we also have a slot machine coming in called the Honey Pot of Gold. Pretty funky one now. We also have a forklift on the way. I actually like the idea of this, and I do like it when they add in vehicles into the game, so it should be a good one. And a bit of a random one, not fitting the theme of anything so far, I don't think. This is an interrogation chair, so yeah, giving me Black Ops 2 vibes. I know I'm wanting a nice looking kitchen. There's also some modular kitchen sets that are coming in, which has got a white skin on it at the moment. No doubt we'll get more of these. And finishing off with the camp items in this set, there is also a mounted dolphin head. So a creature that's not technically in the game, but you can find them kind of like dotted around in one or two places, I think. But yeah, pretty interesting one. Now the last couple of camp items that is meant to be getting thrown into the mix. So you've got all these on screen for these structures, which are pretty cool, nice little ones to add to your collection. And then following that, we also have a few different figurines with the Vault Boy and Vault Girl, as well as Santa and a reindeer. Another cool item that has been data mined, there is a new survival tent skin that's been thrown in. This is going to be called the Flatbed Truck. It's basically just a tent like we normally have, but it's placed on top of a truck, so pretty funky one. There's also a new photo mode pose which has been put in, and this is called something along the lines of Femi Fatal. I don't know, maybe I've read that wrong, but yeah, something like that. And then finally, just to finish on, there is also a new backpack skin called the Atomic Set with a little rabbit on, so yeah, there you go. That though, ladies and gentlemen, is all of the upcoming Atomic Shop items that have been found. Pani, nech sa páči, k dispozícii na otázky vám je pán minister vnútra Matúš Utaještok. Ja sa na úvod sa iba ospravedlním, že fakt mám iba málo času, pretože máme koaličné rokovanie a koaličné partnery ma čakajú také z úcty, ak dovolíte, sa budem ponáhľať za nimi, ale prišiel som tu medzi vás, rešpektujem, že výbor nie je uznášania schopný. Keďže som pozvanku dostal, prišiel som, bol som pripravený. Nemyslím si, že ústavnoprávny výbor má v tomto smere nejakú kompetenciu, ale rešpektujem to, že parlament je nadradený vláde a rešpektujem to aj, že by tu mala byť nejaká politická kultúra. Chápem, že keďže uznášania schopný výbor nie je, tak rokovať nebudem. Tak politická kultúra hlavne asi závisí od toho, že to nie sú práve koaliční poslanci, čiže aký signál to dáva o tej koaličnej kultúre potom? Je to na koaličných poslancoch, viete veľmi dobre, že v minulosti sa toto isté dialo, keď tu hnutie Olano hovorilo o demokracii a neviem čo o všetkom, takže je to rozhodnutie koaličných poslancov. Tento proces je štandardný, v minulosti sa dialo. Neboli by ste radšej, keby nedala bola možnosť, keby sa to vysvetlilo poslancom? Ja nemám čo poslancom vysvetľovať, ja konám vždy v zmysle zákona, zákon som v ničom neporušil a poslancom nemám čo vysvetľovať. Ja si dodržiavam svoje povinnosti, ako nám vždy. Tak mestský súd konštatoval niečo iné? Mestský súd v tomto prípade, chcem povedať jasne, že sme zákon nijako neporušili. Napriek včerajším všetkým vašim reportážom, kde ste takto bombasticky informovali, chcem vás informovať, že mestský súd v tomto prípade konal tak, ako konal, pretože konať takto nemohol, nemá na to príslušnosť. V týchto veciach, správnych veciach koná o verejnoprávnych vzťahoch, akým je vzťah policajného príslušníka, služobného úradu, ktorým je ministerstvo vnútra,
je jediný oprávnený a príslušný na konanie správny súd. V tomto prípade došlo k rozhodnutiu nie správneho súdu, ale rozhodnutiu mestského súdu, ktorý v tomto prípade nemá kompetenciu ani príslušnosť konať. My sme sa zatiaľ ešte neoboznámili s tým rozhodnutím mestského súdu, pretože nám ešte nebolo doručené, ja som zachytil niečo od pána Kubinu, čo zverejnil na svojej Facebookovej stránke. Garantujem vám, že v momente, keď nám to príde, všetkými právnymi cestami na toto budeme reagovať, podáme odvolanie na krajský súd, ktorý v tomto prípade rozhodne. Ja som presvedčený o tom, že sa sudca, ktorý samozrejme čírov náhodou je spolužiakom pána Dovkata Kubinu, číra náhoda, dopustil možno aj nejakého trestného činu ohýbania práva. Verím, že odvolaní budeme úspešní, že krajský súd skonštatuje, že tam nebola príslušnosť civilného súdu konať a že potom bude minister spravodlivosti rozhodovať o tom, či v prípade tohto sudcu nie je potrebné podať disciplinárne konanie, keďže takto súd rozhodovaný sudca rozhodnúť nemohol. Samozrejme, je to číra náhoda, že sú spolužiaci s pánom Kubinom. Je to číra náhoda, že v tej komunikácii tých verejne známych koubojov Čurilovcov hovorili o tom, že sa do dvoch týždňov vrátia. Je to číra náhoda, že v tomto prípade tento mestský súd konal expresne rýchlo, pretože v ostatných veciach, keď bežní občania podajú niečo na súd, tak to trvá násobne dlhšie. Je to samozrejme číra náhoda. My na túto číru náhodu budeme reagovať v našom odvolaní a ja vám garantujem, že som si 100% istý, že sme zákon nijako neporušili a budeme sa brániť všetkými dostupnými cestami. Pán Kiš ale dneska nastúpil do práce, respektíve určite na prezidium policajného zboru prišiel, že čo to teraz znamená? Je pán Kiš aktuálne prvým viceprezidentom a v akej aktuálnej pozícii? Pán Kiš, keďže bol prevelený do Banskej Bystrice, tak sa rozhodol čerpať rehabilitáciu a dovolenku do konca roka, takže takýto je jeho právny stav, že si čerpa dovolenku do konca roka. A na prezidium prišiel s tým, že tú dovolenku mu v zásade podpisovali na hraničnej a cudzineckej. Teraz hovorí, že jeho šéfom je šéf policajného zboru. Pán Kiš má podpísanú dovolenku. Neviete, čo je s tým aktuálne. Ja ozaj sa nezaoberám všetkými príslušníkmi, ktorí majú podpísanú dovolenku. Ja rešpektujem rozhodnutie súdu, ktoré v tejto veci bolo dané. Opäť namietam to, že tu nebola akákoľvek príslušnosť, že tento súd v tejto veci nemohol takto rozhodnúť, pretože ide o verejnoprávny vzťah medzi ministerstvom vnútra a príslušníkmi policajného zboru. Bol vydaný personálny rozkaz. V tomto prípade to policajný zbor. Vzťahy sú upravené tak, že predbežné opatrenie môže vydávať civilný súd, ale nie v tejto veci. Tu je príslušný iba správny súd a sudca prekročil svoju kompetenciu. My sa voči tomuto odvoláme a potom to už bude na pánovi ministrovi spravodlivosti, s ktorým som samozrejme tento postup konzultoval. Pozrie sa na to a je vysoká pravdepodobnosť toho, že ak bol porušený zákon, kompetentným sudcom, ktorý je čírov náhodou samozrejme spolužiakom z krúžku pána Kubinu, tak voči nemu bude disciplinárne sa konať, ak nejaké veci porušil, pretože zákon ozaj tu platí pre všetkých. A ja rešpektujem aj to a rozumiem tomu absolútne, že títo ľudia sú v jednosmerke, budú sa snažiť zneužívať všetko možné, tak ako účelovo podali ochranu na úrad na ochranu oznamovateľov, tak účelovo pán advokát podal toto predbežné opatrenie na súd, ktorý v tejto veci nie je akokoľvek príslušný. Chápem to, ja viem, že ten boj za spravodlivosťou a zákonnosťou bude ešte dlhý, ale verte mi, ja mám kopec energie, kopec odhodlania a vždy budem tu preto, aby som rešpektoval zákon, aby som pokračoval iba správnou cestou a aby som tu zadozučením spravodlivosti. Máte ešte nejaké otázky? Tak možno, že zvážime nejaký tlačový briefing ešte aj s pánom ministrom spravodlivosti. Nie, pretože v tomto prípade... Pani kolegyňa, nebudem sa tu s vami teraz rozoberať po tej právnej stránke. Ešte raz, použijeme všetky právne nástroje, ktoré máme v rámci odvolania. Ak nám bude doručené dnes to predbežné opatrenie, tak ešte dnes to odvolanie spíšeme. Ja by som bol rád, aby na neskôr pondelok to odvolanie bolo poslané, aby krajský súd rovnako, ako v prípade tomto, keď civilný súd rozhodol expresne rýchlo, aj krajský súd tak expresne rýchlo rozhodol a budeme mať na stole výsledok. Ja som presvedčený o tom, že odvolací súd nám dá za pravdu, že v tomto prípade, bohužiaľ, pán sudca rozhodol niečo, o čom nemal. A dovolte mi, aby som sa možno inšpiroval citátom toho najväčšieho právneho eleva, ktorého aj vy všetci rešpektujete,
ktorý v tejto krajine rozhoduje o tom, čo je spravodlivé za čo nie, pána špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica, že obhajoba je vo výhode, pretože môže klamať. Takže v tomto prípade vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ešte máte nejaké otázky? Pane, prečo to nie je pracovnoprávny vzťah? Pretože to nie je pracovnoprávny vzťah, pretože to je verejnoprávny vzťah. Je to tak upravené, je to príslušný policajného zboru a rieši sa to so služobným úradom ministerstva vnútra a pri policajtoch mám ten vzťah trošku ináč upravený. Ja chápem, že nie všetci ste právnici, neviem, či tu je pán Gádan. Vidím ho, on teda právne aktivovaný o 3. ráno, ako som sa dozvedel, ale v tomto prípade verte, to odvolanie naše bude právne kvalifikované. A ešte raz, žiadny zákon zo strany ani mňa, ani ministerstva vnútra nebol porušený, garantujem vám to na 100%. A všetky tie náhody, ktoré sa teda dejú v tomto prípade, či už u pána Lipšica, či už u pána Kubiny, aj u všetkých týchto mediálne exponovaných osobností, samozrejme... Pičný fús, točí, točí rundu. Úplne náhodou, pičný, a všetci tu bojujú sa spravedlnosť. Dajujem ti pičný fús. A potom tu u červené čiapočke si môžeme povedať. Pani redaktorka, ďakujem vám veľmi pekne. Ja z úcty ku koaličným partnerom sa teraz poberiem na rokovanie koaličnej rady. Budeme vás o tejto veci ešte informovať, verím, že po dohode aj s ministrom spravodlivosti vám podáme kvalifikovaný právny výklad v tomto prípade, aj pánom ministrom spravodlivosti. Budeš to angažovať aj ďalším ľudí? Ja nekadujem ľudí, to si garantujte. Viete, ak niekto má zastávať nejakú funkciu, tak ju úplne rešpektujem. A hovorím, že ak sú to všetko takéto náhody, veď ja ich rešpektujem. Dobre, ale výhrady má aj úrad na ochranu oznamovateľov. Včera to tiež teda hovorili. Hovorili, že ministerstvo vnútra ich obišlo, v prípade minimálne Čurilovcov. Ja rešpektujem názor pani Lugošovej, teraz som sa s ňou bavil, dohodli sme si stretnutie niekde do budúci týždeň. Rovnako budeme sa baviť aj o tom stretnutí, že tá legislatíva nie je dostatočná a vidím tu priestor na to, aby sme túto legislatívu vylepšili v čo najkračšom čase. Aj o tom sa budeme baviť s našimi partnermi na koaličnej rade, na ktorú teraz utekám, takže bude tu priestor na to, aby sme takúto legislatívu, ktorá je, zdá sa, nejednoznačná, napravili, vypracovali. No, to je jej právny názor. Môj aj názor väčšiny právnikov je iný. Ja rešpektujem aj názor pani Lugošovej, preto sme sa dohodli s ňou pekne, korektne, že sa stretneme, toto si vyrozprávame, potom vás budeme o tom informovať, ale ja teraz s koaličnými partnermi ideme sa pozrieť na to, že ako možno, že tú legislatívu vieme vylepšiť, aby nedošlo k rovnakému účelovému zneužívaniu tohto zákona, akom došlo v prípade týchto Čurilovcov. Čiže ďakujem veľmi pekne. V prípade pani Santosov je to účelové. Veď to si vyhodnúte aj vy. Ja iba hovorím, že je tu veľa otáznikov a ja hovorím... To hodnotíte, tak povedzte, že platíte v prípade pani Santosov. Ešte raz, pán kolega, bavíme sa o účelovom podaní týchto ľudí. Ja sa ostatným prípadom vyjadrovať nebudem. Iba dávam vám aj všetkým novinárom, žurnalistom teda verejne otázky, že či to je všetko ozaj takáto náhoda, že táto skupina, ktorá tu už 3,5 roka tú spravodlivosť skrývala, zase robí všetko preto, aby ja mi to tak urobili. Ďakujem vám veľmi pekne, kolegovia. Budeme vás upravičiť na tlačnom briefingu. Verte to, že to je otázka niekoľký dní, ale ozaj z úctých koaličným partnerom. Idem tam, prišiel som tu medzi vás, ctím si vašu prácu, len mi dovolte teraz robiť si moju prácu. Ďakujem pekne. Budete iniciovať teda disciplinárne konanie voči tomu súdcu? Ja nemám takúto kompetenciu, ak minister spravodlivosti. Budeme sa baviť s ministrom spravodlivosti, nech on povie, že aký ten postup je odporúčaný. Ďakujem vám za túto poslednú otázku. Majte sa pekne, pekne, dovidenia. Napriek tomu, že to tak pri pohľade na televízne správy nevyzerá, najdôležitejšou témou tohto týždňa sú pre mňa rokovania o programovom vyhlásení novej vlády. Presne to je totiž dokument, v ktorom celá vláda pomenuje svoje hlavné ciele a do ktorého koaličné strany, samozrejme úmerne svojej politickej sile, presadzujú vlastné priority zo svojich volebných programov. My v Hlase sa prirodzene sústreďujeme najmä na tie rezorty, za ktoré sme prebrali zodpovednosť a ktoré zároveň najviac ovplyvňujú každodenný život vás všetkých, ako rezort sociálnych vecí, zdravotníctva, školstva či regionálneho rozvoja. A hoci vláda ešte programové vyhlásenie neschválila, môžem a chcem vás uistiť, že bude obsahovať zásadnú predvolebnú prioritu Hlasu. Zavedenie skutočného a spravodlivého 13. dôchodku vo výške priemerného starobného dôchodku. A ďakujem za to aj ďalším dvom pánom predsedom koaličných strán.
Jasne sme povedali, že nevstúpime do žiadnej vlády, ktorá by zavedenie takéhoto 13. dôchodku odmietla. A preto slovenskí seniori už na budúci rok dostanú pred Vianocami najneskôr vyše 600 eur. A to všetci rovnako a spravodlivo. Samozrejme, boli by sme najradšej, ak by sa dala takáto pomoc vyplatiť okamžite a hneď. No ale to by parlamentné voľby nesmeli byť až 30. septembra, ako nám ich schválila bývalá vládna koalícia na čele s Igorom Matovičom. Dokonca by sme plnohodnotný 13. dôchodok vôbec nemuseli ani znova zavádzať, ak by jedným z prvých opatrení vtedajšej Matovičovej vlády nebolo okamžité zrušenie už zákonom schváleného 13. dôchodku. Viete, tento človek rád šermuje veľkými číslami, preto mu aj ja jedno poviem. Rozhodnutím zrušiť 13. dôchodok hneď pri nástupe do vlády pripravil slovenských seniorov za 4 roky o spolu 1,5 miliardy eur. Pán Matovič a jeho kriklúnske hnutie by nestálo vôbec za pozornosť. A ani do budúcna nebudem reagovať na jeho hulvácky a primitívny spôsob politiky, ak by práve zrazu na ich tento hulvácky a primitívny a klamársky spôsob politického fungovania nezačala naskakovať dovtedy ako tak príčetná časť slovenskej opozície v jednom šíku s niektorými mnohými médiá. A tak zrazu z úžasom počúvam nezmysly, ako ide táto vláda likvidovať pomoc ľuďom prostredníctvom mimovládok. Ako mamičky údajne prídu o pomoc pre svoje zdravotne postihnuté detičky, alebo školy o budúci rozvoj a hospice o príspevky. Priatelia, sú to holé nezmysly a lži. Hlas sa o vašu dôveru uchádzal s víziou silného štátu, ktorý vždy dokáže účinne pomôcť slabým, chorým aj starším. Politicky je nová vláda výraznou väčšinou tvorená práve sociálno-demokratickými stranami, pre ktorých sú to kľúčové politické hodnoty. Prosím, neverte tomuto strašeniu a účelovým lžiam. Nikto o pomoc nepríde a už vôbec nie tí, ktorí v rámci svojej účinnosti a činnosti ušlachtilo a obetavo pomáhajú všetkým ostatným. A to vám garantujem, pretože nikto nejde nikomu nič brať. Dole. 472. Tým sa smením sa teda uhy. Premudili deň a bolo potkané za nami. Bolo 10.11.2023, 7.19. Skončili 19.03, 7.33 minút a 33 minút a 50 sekúnd. 53 sekúnd, 33 minút, 53 sekúnd trvá 7.